Dňa 13. februára pán minister zdravotníctva informoval poslancov Národnej rady Slovenskej republiky o zámere realizácie výstavby novej nemocnice v Bratislave. Štúdia uskutočniteľnosti a záverečná správa k tomuto materiálu bola zverejnená na webovej stránke ministerstva zdravotníctva v januári tohto roka. Veľmi stručne povedané, ide o to, že na ploche 9,4 hektárov, v podstate v areáli nemocnice svätého Michala, bývalej vojenskej nemocnice na Patrónke, respektíve Železnej Studienke, sa majú poskytovať terciárne zdravotnícke služby pre bratislavský región, to znamená so spádovou oblasťou približne 500 000 obyvateľov a ďalších najmenej 400 000 ľudí žijúcich v kraji. Spustenie prevádzky sa uvažuje už v roku 2018. Projekt počíta s ukončením činnosti Univerzitnej nemocnice Bratislava, to znamená s uzatvorením nemocnice Ružinov, nemocnice na Kramároch a nemocnice na Mickiewiczowej. Projekt zásadným spôsobom znižuje počet lôžok z 2513 na 880 lôžok. Žiadnym spôsobom sa nedotýka alarmujúcej a najviac zaťažujúcej situácie v našom zdravotníctve, a to s liečením dlhodobo chorých, ktorých ponecháva v podstate na 113 lôžkach v starom objekte v Podunajských Biskupiciach. Vážení kolegovia, tento materiál, ktorý predkladám, nemá za cieľ posudzovať formu financovania tohto projektu, ale má poukázať na to, že Ministerstvo zdravotníctva, vláda Slovenskej republiky, ako aj spracovateľ analýzy a záverečnej správy, doteraz neviedol odbornú diskusiu o skutočných potrebách obyvateľov Bratislavského kraja v poskytovaní zdravotnej starostlivosti a predpokladaných dopadov na komplexnosť zdravotníckych služieb. Je nevyhnutná okamžitá diskusia zadávateľa s Bratislavským samosprávnym krajom, hlavným mestom Bratislavou, zdravotníkmi a akademickou obcou. Tá naliehavosť vyplýva aj z toho, že už bolo vyhlásené verejné obstarávanie na poskytovateľa týchto služieb a ten proces je skutočne veľmi rýchlo naštartovaný. Po preštudovaní tohto materiálu, ktorý má okolo 400 strán, sa otvára viacero nevysvetlených otázok, ktorých sme zatiaľ nepočuli na verejnosti nikoho hovoriť a na ktoré ale my ako zástupcovia občanov v dotknutom kraji by sme mali jednoznačne dostať odpovede a posúdiť rizika tohto projektu pre našich obyvateľov. Ako je možné, že súčasné nemocnice sa dostali do takmer nefunkčného stavu a vláda prezentuje ako výhodnejší variant postaviť novú nemocnicu, a to v lokalite, ktorá je podstatne menšia, územne a i dopravne komplikovaná? Ako štát plánuje riešiť v tomto projekte úplný nedostatok lôžok pre dlhodobo chorých ľudí a kolabujúci systém urgentných príjmov? V akom štádiu a kedy chce hovoriť o tom, ako sa budú riešiť územnoplánovacie väzby, dopravné požiadavky a zosúladenie potrieb vybavenia priľahlého územia, ktoré slúži ako dominantná rekreačná oblasť obyvateľov Bratislavy, Železná Studienka. V štúdii sa jednoznačne uvádza, že analýza nerieši majetok prevádzkovaných objektov Univerzitnej nemocnice Bratislava, vôbec sa nezaoberá s tým, čo tam bude, aké územnoplánovacie dopady bude s následným využitím týchto opustených areálov. Nemalo by nám byť ani ľahostajné, že vôbec sa tu nehovorí o už príklade opusteného areálu Rasochy. Bude nová nemocnica schopná plniť aj úlohy v prípade hospodárskej mobilizácie? Možno sa niekto pousmeje, ale situácia, ktorá je v susednom štáte, hovorí o tom, že to vôbec nemusí byť smiešné. Ide sa štát vlastne zrieknúť úlohy garanta zdravotnej starostlivosti v Bratislavskom kraji a odovzdáva ho do rúk poskytovateľa, ktorý bude mať dominantné, priam monopolné postavenie v systéme zdravotného poistenia. Vo všetkých variantoch financovania v celom materiáli sa opakovane hovorí o odobratí kompetencie Bratislavskému samosprávnemu kraju ako prenesenému výkonu štátnej správy, v rámci ktorého v súčasnosti samosprávny kraj vydáva povolenia na prevádzkovanie všeobecnej nemocnice.
Ešte zo pár podmienok, aspoň vypichnem tie, ktoré sú ako podmienujúce spomínané v analýze na potrebu realizácie výstavby novej nemocnice. Nový prevádzkovateľ má podmienku, respektíve bude mať záruku, že nepreberá zodpovednosť za nedoriešené oblasti poskytovania zdravotnej starostlivosti, ktoré má v súčasnosti pôvodná univerzitná nemocnica. Tie zostanú naďalej na pleciach štátu a Bratislavského samosprávneho kraja. Nerieši situáciu s dlhodobo chorými pacientami. Predkladá, že viacej služieb sa bude poskytovať v rámci lekárskej služby prvej pomoci a v primárnom sektore v ambulanciách, ktoré sú plne v kompetencii Bratislavského samosprávneho kraja. Nerieši financovanie, zriaďovanie týchto zariadení. Z analýzy vyplýva, že z dôvodu takéhoto razantného zničenia počtu lôžok bude nedostatok vyučbových kapacít univerzít, ktoré univerzitnú nemocnicu Bratislava využívajú ako na svoju výuku. S tým pádom bude nadbytočnosť zdravotníckeho personálu podieľajúceho sa na výučbu a je ohrozená akreditácia jednotlivých študijných odborov lekárskej fakulty. Ministerstvo zdravotníctva ako zriaďovateľ univerzitnej nemocnice a Univerzitná nemocnica Bratislava je jedným z najväčších zamestnávateľov v Bratislavskom samosprávnej kraji. Znížením tejto objektu starostlivosti a tým, že nová nemocnica nemá byť právnym nástupcom univerzitnej nemocnice, sa technické aj personálne kapacity súčasnej nemocnice stanú nadbytočnými. Bude nevyhnutné hromadné prepušťanie zdravotníckeho personálu. Nový projekt nepočíta s tým, že prevezme, ani negarantuje, že špičkoví odborníci budú pracovať v tejto nemocnici, ale práve v analýze sa počíta a navrhovaný model počíta so zdravotníckym personálom z Ukrajiny, Rumunska a Bulharska. Vláda plánuje najdôležitejšiu koncovú nemocnicu dať na 30 rokov do rúk uchádzačovi, ktorý predstaví svoju najlepšiu koncepciu. Nie teda najlepšiu koncepciu poskytovania zdravotnej starostlivosti pre Bratislavský samosprávny kraj, ale jeho biznis plán ako budúceho poskytovateľa. Už len na záver poviem toľko, pro kritiku na vládu Slovenskej republiky a ministerstvo zdravotníctva, že viac sa zaoberá a rokuje s potenciálnymi záujemcami, ktorí by chceli štátom dotovanú nemocnicu postaviť a prevádzkovať a nie riešením skutočných potrieb poskytovania kvalitnej zdravotnej starostlivosti obyvateľom Bratislavského samosprávneho kraja. Bude 880 lôžok dosť pre 450 000 obyvateľov mesta Bratislavy a ďalších najmenej 200 000 pracujúcich a študentov, ktorí tu žijú, a ďalších obyvateľov Bratislavského samosprávneho kraja. V záverečnej správe sa uvádza, že v rámci celej strednej Európy neexistujú obdobné prípady podobných projektov. Nie je hazard a verejným ohrozením obyvateľov Bratislavského kraja robiť takýto pokus bez kvalitnej a odbornej verejnej diskusie. V tomto duchu je aj návrh môj uznesenia k tomuto materiálu, keďže vláda a ministerstvo zdravotníctva odmieta takúto odbornú diskusiu, verejnú prezentáciu týchto všetkých vecí, o ktorých som hovorila, viesť, tak z titulu toho, že samosprávny kraj zastrešuje poskytovanie zdravotníckej starostlivosti kraja, že máme tu hlavného lekára pre celý Bratislavský samosprávny kraj, tak návrh môjho uznesenia je, že zastupiteľstvo Bratislavského samosprávneho kraja po prerokovaní materiálu ukladá riaditeľovi úradu BSK, riaditeľovi odboru zdravotníctva a lekárovi samosprávneho kraja zorganizovať odbornú verejnú konferenciu k zámeru vlády Slovenskej republiky realizovať výstavbu novej nemocnice v Bratislave s termínom marec 2015. Ďakujem za vypočutie. Ďakujem, nech sa páči, otváram tomuto bodu diskusiu. Nech sa páči, pán poslanec Šramko. Ďakujem pekne. Kolegyni, samozrejme nechcem uprieť tú snahu hovoriť o veľmi vážnom probléme. Málo kto z vás sa môže pochváliť tým,
že má rozostávanú nemocnicu 30 rokov, samozrejme ako najmenšia mestská časť Bratislavy. Máme túto opachu, ktorá v poslednej dobe sa používa ako strelnica. Už som sa pýtal, aj som písal ministrovi, či likvidácia tejto nemocnice bude v podobe, že tam urobia ostré streľby a nejak sa to rozostrieľa. Takže nerád by som bol, aby sme dostali v našej blízkosti nejakú obdobnú problematickú budovu. Je to síce už v katastri Karlovej Vsi a mám len jeden jediný problém. Aby sme neuponáhľali niečo, aby sme nemali v podstate len krátky termín na veľmi zodpovednú prípravu, nie konferencie. Ja si myslím, že treba najprv spracovať nejaký materiál, hovoriť otvorene o ňom a potom ísť možno na nejakú verejnú konferenciu a nie dať si tu teraz krkolomný termín, zorganizovať nejaké stretnutie, nebudeme mať tam dostatočné informácie, dáme si taký termín, ktorý nám ministerstvo neodpovie ďalším spracovaným materiálom, čiže buďme obozretní a ja si myslím, že je to tak zodpovedná, dôležitá a dlhodobo potrebná vec, aby sa tam teda stretli tí odborníci, ktorí budú mať čo k tomu povedať, lebo keď im dáme krátky termín, vieme, že tí odborníci, ktorí by tam mali prednášať, môžu mať náhodou s tým problém a nedosiahneme to, čo sme chceli, aby tá úroveň nebola nižšia, ako je dobrá. Takže buďme obozretní a to uznesenie by som určite odporučil možno v takom kolektíve preformulovať. Nechcem teraz povedať, ktoré jednotlivé slová mi tam vadia, ale minimálne riaditeľ odboru by tam nemal byť, pravdepodobne riaditeľ možno úradu, ktorý by takéto veci mal zastrešiť nad viacerými odbormi. To by nemal byť len jeden odbor. Ďakujem pekne. Ďakujem, nech sa páči pán poslanec Baxa. Ďakujem, časť mojich pripomienok už povedal predrečník. Naozaj by som odporúčal vypustiť z uznesenia text riaditeľovi odboru zdravotníctva a lekárovi samosprávneho kraja, nakoľko vonkoncom nie som presvedčený o tom, že zastupiteľstvo môže ukladať úlohy riaditeľom odborov. To je formálna záležitosť, ale aj v takejto vážnej veci dodržiavajme tieto pravidlá. Termín marec ja by som navrhol dať skôr na jún, alebo dať tomu väčší priestor. Totiž, ak to celý problém je v jednej veci. Ak to má byť odborná konferencia, tak ako hovoril kolega Šramko, treba ju dôkladne pripraviť. Neviem, či tie prípravy sú už až tak ďaleko, že máme už odborného garanta, že už máme prednášajúcich, že už je to všetko dohodnuté a toto len formálne schvaľujeme, alebo začíname od nuly. O tomto tu neodznela žiadna informácia, takže domnievam sa, že toto je čisto iniciačné uznesenie. A naozaj odborná konferencia, ak má mať požadovaný efekt, tak sa nedá zbúchať za jeden mesiac. To ako neviem si celkom dobre predstaviť. Možno, že to dokážete, ale ja by som sa toho bál. Čiže dať tam iný, rozumnejší termín, aby to malo aj kvalitu. Tuto neplatí to, že kto rýchlo dáva, dvakrát dáva. Tomto, kto rýchlo robí, zle robí. To je až takto. No, niekoľko tých všeobecných poznámok, viete, celý ten projekt je, teraz nehovorím konferencia, ale tej novej nemocnice, mne sa zdá, že tam si trošku pomýlili a možno, že nedodržali postupy podľa kompetenčného zákona, čo sa hovorí o organizácii ústrednej štátnej správy, nakoľko z obsahu toho zámeru vyplýva, že to malo skôr gestorovať Ministerstvo dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja, lebo ide o stavebný biznis, nie o riešenie problémov zdravotníctva. Toto je možno, že taká zase na prvý pohľad formálna pripomienka, ale ja som ešte nepočul, že výstavbou novej nemocnice sa vyriešia problémy slovenského zdravotníctva. Tiež sa riešia inak a možno, že niekde na konci sa vynorí aj problém novej nemocnice. Kvalitným priestorom nezabezpečíte jednoznačne nezabezpečíte kvalitnú zdravotnú starostlivosť. Tak sa dá robiť aj v nekvalitných priestoroch. Samozrejme sú tam limity. Ale tým, že de facto odtiaľ vytlačíte do čisto súkromnej sféry všetkých univerzitných učiteľov v oblasti medicíny a nahradíte ich ľuďmi, ktorí budú mať jazykovú bariéru, možno, že budú rovnako kvalitní, ja neviem, nechcem to podceňovať. Ale prečo? Ďakujem.
Ďakujem, nech sa páči, nasleduje pán poslanec Karman. Ďakujem pekne za slovo. Ja naozaj len veľmi krátko, pretože všetko dôležité už naozaj povedala kolegyňa Anka Zemanová. Ja ešte možno k tým termínom. Áno, na prvý pohľad sa to naozaj zdá, že je to príliš skoro a mali by sme sa teda asi zamyslieť nad tým termínom, ale zase na druhej strane treba si uvedomiť, že verejné obstarávanie je už v plnom prúde. Je až arogantné, ako rýchlo sa dokázali spraviť kroky k tomu, aby sa tento projekt spustil bez odbornej diskusie. A mali by sme naozaj potom spraviť všetko preto, aby sme tú konferenciu zorganizovali čo najskôr po, osobnej konzultácie s odborníkmi a povedzme garantmi, ktorých si tam teda predstavujeme a spraviť naozaj všetko preto, aby vzišiel z tej konferencie nejaký rukopný výstup ako celého Bratislavského kraja, aby sme sa mali o čo oprieť, aby sme z toho vedeli dať nejaké stanovisko. Ďakujem. Ďakujem. Nasleduje pani poslankyňa Mikušová. Ďakujem pekne. Postavím sa k tomuto problému, pretože nie som odborník v zdravotníctve, rovno to poviem, ale som tu poslanec a zástupca obyvateľov Bratislavského kraja. Po tom, ako sledujeme všetci v médiách, to, čo už vláda schválila, aké verejno-súkromné partnerstvo, potom, ako nám Anka Zemanová prečítala pre mňa riadne hrozivé stanovisko, vôbec sa nečudujem tomu, že dala ten krátky termín. Som presvedčená, že to stanovisko spracovávala s odborníkmi, ktorí sú pripravení na tej konferencii určite vystúpiť. A chápem a vnímam tú konferenciu ako niečo, ktoré by malo byť hlas nás, Bratislavčanov, ktorí sa chceme vyjadriť prostredníctvom odborníkov k tomu pripravovanému projektu. Nemyslím si, že sedieť a prizerať sa na niečo, čo ovplyvní aj nás, osobne každého z nás, keď budeme chorí a nebudeme si mať kde v nemocnici sa dať ošetriť kvalifikovane, to jednoducho, na to sa predsa nemôžeme obyčajne prizerať. To, ako boli postavené v Bratislave nemocnice, teraz si dovolím ako laik k tomu povedať, ako to vnímam, boli postavené s určitou spádovosťou. Malo to logiku pre rozvoj Bratislavy. Ten projekt, ktorý sa dneska pripravuje, mne k tejto logike spádovosti nič nehovorí, hovorí mi naozaj k tomu pripravovanému biznis plánu niečo. Preto si myslím, že tak, ako to Anka navrhla, určite s nejakými formálnymi pripomienkami, či žiadame, či ukladáme, jednoducho to je hlas poslanca, ktorý volá po tom, že sa máme vyjadriť na nejakom mieste, ktorý ona nazvala konferencia, k niečomu, čo sa týka nás ako zástupcov obyvateľov Bratislavy. Ďakujem za podrobný výklad materiálu. Pani poslankyňa Petoprstá, nech sa páči. Ja som dlhodobo svedkom toho, ako ľudia, ktorí chcú ťažiť z verejných financií, sa vedia veľmi rýchlo zorientovať, zorganizovať a urobiť napríklad verejné obstarávanie alebo nejaké rozhodnutia. Za to tá druhá strana, ktorá miesto toho, aby sa vedela rýchlo zmobilizovať, rozmýšľa nad tým, že či slovo ukladá, alebo žiada, alebo konferencia, alebo workshop. Ja si myslím, že treba prijať toto uznesenie ako elementárne vytvorenie priestoru pre akútne dôležitú diskusiu o tom, či miesto samotnej nemocnice podľa môjho názoru ako urbanistky je úplne nezmyselné, či PPP projekt, ktorý často býva tak komplikovaný a tak zložitý, že si tam druhá strana zo súkromného sektoru vloží časti právne, ktoré nemá šancu ani odborná verejnosť rozlúsknuť a sú často zdrojom úniku financií, že táto konferencia, keby bola zajtra alebo pozajtra, tak vám garantujem, že sem príde veľké množstvo lekárov a verejnosti, pretože to je veľmi pálčivý
problém, ktorý momentálne rieši verejnosť odborná teda. Takže prosím vás, podporme to. Anka určite doplní to uznesenie tak, ako aby formálne nejak bolo jasné, ale ten termín marec alebo najneskôr apríl je podľa mňa už momentálne neskoro. Ďakujem, nech sa páči s faktickou pán poslanec Šramko. Ďakujem pekne. Ja len kolegyni chcem povedať, že verím tomu, že rozhodujeme ako kolektív nejakých ľudí, ktorí majú nadhľad a to na konci, čo ste povedali, viem si predstaviť termín do konca apríla. Keď sa to podarí do konca marca, nemám s tým problém, len aby sme si nedali veľmi úzku slúčku na krk a potom máme neplnené uznesenia a podobne. Takže v tomto smere, áno, to, čo som povedal, urobme možno nejakú krátku prestávku, predsedovia poslaneckých klubov, dajme uznesenie také, s ktorým nemáme problémy. Dobre, takže len aby sme to neopravovali potom. Ďakujem. Ďakujem. Nasleduje pani poslankyňa Černá. Ďakujem za slovo. Obávam sa, priatelia, že ste nepochopili, že toto je pomsta Ficová za neúspech vo voľbách v Bratislave a Bratislavskom kraji. To je vyslovene, už som teda dosť stará na to, že občas chodím k doktorom. Všetci tvrdia, že je to taká blbosť, akú ešte nepočuli. Tak to si povedzme na rovinu. A súčasne hrozí naozaj, že nebudeme mať nebudú mať kde stážovať medici. Pretože GNT není charita. Nikdy nebola, nikdy nebude. Najlepší kšeft a bezproblémový biznis, priatelia, je zdravie a pohrebníctvo. Tam je to zaručené. Tam nejde o žiadne riziko. Mám blízko ku krematóriu, takže jak si sa s touto problematikou zaoberám. Myslím si, nech sa na mňa nehnevajú ani riaditeľ odboru, ani hlavný lekár kraja. Nebudú sa s nimi možno ani vôbec baviť. Ako ich chcete donútiť našim rozhodnutím, že sa s nimi oni budú baviť? Veď sú jak besní psi. Snažia sa postaviť nový SANOPS. Ale možno má pravdu v tom, že by bolo dobre urobiť momentálne nejaké samostatné stanovisko nás, zastupiteľov. Ďakujem. Nasleduje pán poslanec Pokorný. Pani predsedajúca, kolegyne, kolegovia, predrečníčky mi zobrali jednu tému, ale začnem po poriadku. V prvom rade sa chcem veľmi pekne poďakovať pani Zemanovej za to, že tú tému sem priniesla. Pani kolegyňa, veľká vďaka. Ďakujem veľmi. Súhlasím s tým, čo ste popísala v tom materiáli, rovnako súhlasím s tým, čo ste k tomu povedali. To je prvá vec. Druhá vec, som hlboko presvedčený o tom, že je potrebné, aby jedno z kľúčových posolstiev tohoto zastupiteľstva bol fakt, a bolo to príslušne mediálne zverejnené, že sme sa touto témou zaoberali, že sme veľmi výrazne znepokojení a chceme v tejto veci ďalej konať formou odbornej konferencie. Toto považujem za kľúčové. Toto posolstvo by dnes z tohoto župného zastupiteľstva malo zaznieť. Tá tretia vec, ktorá je čisto formálna záležitosť formulácie uznesenia, vzhľadom na to, že som presvedčený, že úrad BSK, pán riaditeľ ako hlava úradu BSK nie sú alebo do ich kompetencií nespadá organizácia konferencií. Chcel by som, ak by si pani predkladateľka osvojila formuláciu, nie ukladá, ale žiada. Ak by sa s týmto vedela stotožniť, poďakujem vopred, ale skutočne za kľúčové dnes považujem, aby odtiaľto odišlo posolstvo. To znamená, že ak sa teraz urobí krátka prestávka na poradu predsedov poslaneckých klubov, aby sa riešili dve veci. V prvom rade mediálny výstup a posolstvo, v druhom rade tá formulácia uznesenia. Ešte raz, pani kolegyňa, ďakujem veľmi pekne.
Ďakujem. Nasleduje pani poslankyňa Nemet. Pani vicežupanka. Ďakujem veľmi pekne, pani predsedajúca, vážené kolegyne, kolegovia. Rovnako chcem podporiť tento návrh kolegyne Anky Zemanovej. Tento problém a táto problematika sa nedotýka iba obyvateľov Bratislavy, ale celého kraja a dovolím si tvrdiť, že ešte aj celého blízkeho okolia, nakoľko aj obyvatelia zo susednej župy využívajú služby týchto našich spomínaných nemocníc. Ja chcem veriť tomu, že sa nám podarí zorganizovať vysoko kvalifikovanú odbornú konferenciu. Tiež by som sa prikláňala k tomu, aby sme ten termín upravili skôr na ten apríl, aby sme mali dostatočný časový priestor. V každom prípade som za to, aby sme vytvárali mediálny tlak, aby sme sa ozývali. To je to najmenej, čo môžeme urobiť. A čo môžeme dosiahnuť s tou konferenciou? Nezabúdajme, že v roku 2016 idú parlamentné voľby a občania nášho kraja, susedných krajov, ktorí využívajú služby dnes existujúcich našich nemocníc, obyvatelia zo širokého okolia môžu to vládnemu smeru spočítať pri voľbách. Ja si myslím, že tú konferenciu musíme urobiť a musíme dať jasný odkaz našim obyvateľom, že v Bratislavskej župe záleží na tom, aby naši občania a občania Slovenskej republiky mali o zdravie postarané na kvalitnej úrovni. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči s faktickou pán poslanec Baxa. Ďakujem. Prepáčte, ešte nedá mi pripomenúť ani jednu súvislosť. My sa tu, teraz sa ospravedlňujem za ten výraz, švoríme s UPS-kou v Malackách. A tuto vyrastá úplne, ale úplne principiálne iný problém. Skúsme mu naozaj dať potrebnú vážnosť a asi to neskončí len nejakou verejnou diskusiou alebo odbornou konferenciou. Tam bude treba asi oveľa razantnejšie kroky voči vláde. Ďakujem. Ďakujem. Nasleduje pani poslankyňa Zemanová. Ďakujem pekne. Z celej rozpravy vnímam, že teda sme si spoločne uvedomujeme vážnosť situácie a teda takú istú vôľu sa tejto téme venovať. Uvedomujem sa aj to, že mnohí sa ponáhľate a mám obavu, aby nás bolo dosť na prijatie nejaké uznesenie, aby som poprosila možno bez prestávky, skúsim preformulovať to uznesenie tak, aby bolo komfortné pre každého, aby sa vlastne bol priestor na to, aby sa vytvorilo ten priestor na diskusiu v takej podobe, akej si pánom riaditeľom dohodneme. To ukladá riaditeľovi úradu odboru zdravotníctva a lekárovi, ono je to jedna osoba, to náš pán riaditeľ doktor Potyčný, takže v pohode môžeme nechať len riaditeľovi úradu BSK a lekárovi samosprávneho kraja, by som nechala. Nenazývajme to teda konferencia, keď možno konferencia má istú nejakú inú štábnu kultúru, nazvime to odborná verejná diskusia, či to už bude mať takú alebo onakú podobu, s tým, že ten termín, áno, dajme do konca apríla, keď to sa nám podarí začiatkom marca, super, ale naozaj Peter Šamko má pravdu, nech potom nemáme problém s termínmi. Cieľom je urobiť ten mediálny krik, presne to, čo bolo povedané, ale na základe, stanovisko urobiť na základe diskusie s odborníkmi a dať to verejnosti, preto si treba si uvedomiť, s nami nikým, ani s našim županom, ani s Perom Šebejom, ktorí sú z opozícii, parlamentní poslanci, nebude nikto debatovať, si to uvedomme. Toho, čo sa bojí Fico a vláda Slovenskej republiky, je jedine ulica a verejnosť. Toto treba dať medzi ľudí, aby sa ľudia, laici aj verejnosť odborná vyjadrila a zbúrila proti tomuto. Takže môj návrh na uznesenie trošku pozmenený v autoremedure, verím, že budete s ním súhlasiť, lebo aby sme to stihli odhlasovať. Čiže odbornú verejnú diskusiu, riaditeľovi odboru zdravotníctva slovo vypúšťam a termín do konca apríla 2015. Ďakujem. S faktickou pán poslanec Agošton, asi pán poslanec Baxa, tam to zostalo to meno z predošlého. Že? Ďakujem. Nech sa páči. Dávam návrh na ukončenie diskusie. S faktickou asi nie. Áno, ďakujem. Ideme ďalej. Pán poslanec Dostál.
Budem veľmi stručný. Keby sme boli obec, tak by sme k tomuto asi mali zvolať zhromaždenie obyvateľov obce. Keďže nie sme obec, tak môžeme použiť iný formát, ktorý nie je vyplývajúci priamo zo zákona, či to už nazveme konferencia alebo verejná odborná diskusia. A nejde o to, aby to bola vedecká konferencia, ktorú treba pripravovať 3/4 roka. Ide o to, aby sme sa čo najskôr vyjadrili na verejnom fóre. Takže ja plne súhlasím s tými zmenami, ktoré teraz zazneli a v takomto prípade to môžeme podľa mňa všetci odhlasovať, lebo reflektujú aj všetky pripomienky, ktoré sa tu objavili. Ďakujem pekne. Ja poprosím teraz pána doktora Potičného, aby sa ku všetkému vyjadril. Ďakujem. Ďakujem pekne. Myslím si, že aj Úrad Bratislavského samosprávneho kraja za posledný mesiac sa touto témou zaoberal. Osobne som sa zúčastnil rokovania v parlamente, kde minister zdravotníctva predkladal tento materiál na zdravotnom výbore, tam ho prezentoval, obhajoval. Vzniklo asi 1000 otázok okolo toho, avšak na konci dňa po presune v rokovania v pléne bol tento návrh zobraný na vedomie. Faktom je, že tá diskusia v rámci Bratislavy k tomuto projektu neprebehla ani v odbornej verejnosti, neprebehla ani v rámci akademickej obce. Tento projekt bol neodkomunikovaný. To je jedna vec. Druhá vec je, že absolútne zlý výber miesta oproti pôvodnému zámeru nemocnice na Rásochách. A jedna z najväčších nemožností tohto projektu alebo zlého výberu, že sa má stavať formou PPP projektu, je to, že štát nebude mať žiadny dosah nad rozsahom poskytovania zdravotnej starostlivosti. Ekonomické veci v tejto chvíli som dal bokom, hoci tam tých nezrovnalostí bude asi 1000. Takže toto zrealizujeme, termín apríl 2015 je reálny a isto sa bude táto konferencia týkať aj odbornej verejnosti, akademické obce, mesta Bratislavy, dopravákov a tak ďalej a tak ďalej. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ja sa pýtam, potrebujeme nejakú prestávku na to uznesenie? Dobre, tak poprosím, dala si prosím ťa pekne návrhovej komisii? Tak prečítaj, poprosím ťa, pani poslankyňa Zemanová, návrh uznesenia, aby sme v tom mali jasno. Návrh uznesenia. Zastupiteľstvo Bratislavského samosprávneho kraja po prerokovaní materiálu ukladá riaditeľovi úradu BSK a lekárovi samosprávneho kraja zorganizovať odbornú verejnú diskusiu k zámeru vlády Slovenskej republiky realizovať výstavbu novej nemocnice v Bratislave, termín do konca apríla 2015. Ďakujem. Môže to tak byť? Takže má slovo návrhová komisia. Takže návrhová komisia predkladá na hlasovanie uznesenie tak, ako ho teraz autore Medúrov upravila predkladateľka. Ďakujem pekne. Prezentujte sa. Hlasujeme. Za bolo 27 poslancov, proti nebol nikto, ani sa nezdržal. Uznesenie bolo prijaté.